kvalita za prvý pôrok. Tento materiál vám bol doručený v materiáloch a materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomickej a kultúrnej správy. Poprosím vás. Ďakujem. V zmysle zákona o rozpočtových pravidlách verejnej samosprávy je súčasťou programového rozpočtovania aj monitorovanie a hodnotenie finančného a programového plnenia programového rozpočtu za ten ktorý rok. Monitorovanie sa vždy vykonáva k 36. rozpočtového roka. Účelom monitorovania je porovnávanie očakávaných merateľných ukazovateľov so skutočnosťou a porovnávanie rozpočtovaných výdavkov na plnenie programov a ich časti so skutočnosťou. Dňa 28.8. tohto roku na zasadnutí Komisie financie správy majetku bola monitorovacia správa predložená Komisii financií, ktorá ju zobrala na vedomie. Monitorovanie merateľných ukazovateľov, ako aj plnenie výdavkov je spracované v priložených materiáloch a v textovej aj v tabuľkovej časti. Ja by som vlastne uviedla iba niekoľko čísiel z tej tabuľkovej časti. Plnenie bežných príjmov k 36. bolo na 53,49%. Čerpanie výdavkov, bežných výdavkov bolo vo výške 43,38%. Plnenie kapitálových príjmov bolo vo výške 6,12%. Je to dosť také nízke číslo, lenže je tu zarozpočtované, sú tu zarozpočtované dotácie na nákup nájomnej bytovky vo výške asi 680 000 eur a toto plnenie vlastne bude možno v tomto, možno v budúcom mesiaci, ale asi v tomto. Ďalej, kapitálové výdavky boli teda aj čerpané iba na 0,59% a to z toho dôvodu, že vlastne ešte neprebehla kúpa nájomnej bytovky. Finančné operácie príjmové boli plnené na 6,51% a výdavky finančných operácií boli plnené na 57,76%. Takže vlastne tie ukazovatele k 36., čo sa týka čerpania výdavkov, neboli prekročené. Nech sa páči, chcete sa, kolegyne, kolegovia, vyjadriť k tomuto prednesenému materiálu, respektíve k návrhu na uznesenie. Je to povinnosť, ktorá je uložená miestnej samospráve. Ja chcem len upozorniť na to, čo prebehla pani vedúca, že tá zmena, ktorej sa týka náš rozpočet, je jednoducho v sume 680 000 eur. Neviem, či to niekto počul dobre. To je dotácia mestu Žarnovica pri výstavbe nájomných bytov, pretože v okolí, aspoň za môjho funkčného obdobia, sa toľko nových bytov nepostavilo ani v jednom meste, ako sa postavilo v Žarnovici. A čo je dôležité, že tým je zhodnocovaný aj majetok mesta. To znamená, že počas tejto výstavby skutočne je z rozpočtu štátneho poskytnuté mestu Žarnovica do majetku suma 680 000, teda ale samozrejme v hodnote bytového domu, ktorý sa stáva majetkom mesta Žarnovica. To chcem povedať, že takouto výstavbou nie len, že sa vytvárajú podmienky, ale aj mesto vo forme dotačných prostriedkov získáva skutočne nemalý majetok do svojej správy a do svojej hodnoty, ktorý jednoducho potom spravuje. A potom ktorýkoľvek z nás môže odpovedať, že či počas jeho pôsobenia sa pričinil o to, aby sa zveladeval majetok tohto mesta, môže to povedať smele, pretože každý jeden z vás sa podielal pri odhlasovaní týchto veľkých projektov, pri týchto veľkých zámeroch a je to aj váš podiel na tom, že dnes mesto zhruba po dvoch funkčných obdobiach má
majetok zvýšený o 100% a disponuje takýmto veľkým majetkom toto mesto, v ktorom žijeme a o ktorom aj vy na každom zastupiteľstve rozhodujete. Takže chcem vám poďakovať, že ste vždy boli ústretoví pri týchto riešeniach, iniciatívni, pretože skutočne nestáva sa, že každý deň môže povedať ktorýkoľvek vedúci oddelenia financií na zastupiteľstve, že pribudlo do majetku mesta 680 000 eur, ktoré nemusí nikto nikomu splácať. Druhá časť samozrejme sú úverové zdroje, ktoré nám vzniká povinnosť. Dobre, takže ja som len na toto chcel upozorniť. Máte ešte niekto niečo k tomuto materiálu pre pani vedúcu? Ďakujem pekne. Pokiaľ nechám hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie hodnotenie programového rozpočtu mesta Žarnovica za prvý polrok, tak ako je uvedené v návrhu. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Bodu číslo 5 je to zmena rozpočtu, rozpočtové opatrenie. Toto rozpočtové opatrenie taktiež bolo predmetom rokovania vecne príslušných komisí. Toto rozpočtové opatrenie sa týka, že potrebujeme presunúť finančné prostriedky, ktoré boli alokované na určité investičné zámery, aby znovu skončili v oprave a v údržbe a pri použití na zveľaďovanie majetku mesta a ušetrilo sa pri verejnom obstarávaní, že teda sa vysúťažili nižšie sumy, tak sa znovu prerozdeľujú a niektoré konkrétne sa týka športovísk, s tým, že sme boli úspešní pri inom projekte na rekonštrukciu športoviska, tak vlastne z jednej rekonštrukcie sme ubrali peniaze, aby sme mali na spolufinancovanie, áno. Takže tých 10 000, ktoré bola realizácia stavby, tak ako máte uvedené, a samozrejme, že tú rekonštrukciu, ktorú sme pripravovali, tak budeme tie finančné prostriedky sústredovať na projekt, kde máme aj zmluvu s ministerstvom školstva na rekonštrukciu časti podložia existujúceho plochodrážneho areálu, respektíve dráhy, takže. A potom sú tam ešte také menšie presuny, čo sa týka na údržbu ciest a chodníkov, pretože sú časti miestnych komunikácií, ktoré skutočne pomerne nevyhnutne, alebo respektíve prioritnejšie potrebujú tieto opravy. Určite ste si všimli, že prebiehajú aj ešte v súčasnom období vzhľadom na to, ja neviem, na ulici Slobody smerom na Muchov vršok, tam sa vyspravujú už také statické narušenia toho podkladu, tak aby zima skutočne nám nevyrobila problém v jednotlivých častiach týchto miestnych komunikácií a najmä teda koncových častí týchto miestnych komunikácií. Takže toto je vlastne navrhované rozpočtové opatrenie. Pani vedúca, ja som to v stručnosti zhrnul, chcete vy ešte dodať niečo ku mne, alebo môžem ja k vám, nech sa páči, máte slovo. Ja by som iba dodala to, že sú tam vlastne zarozpočtované finančné prostriedky zo štátneho rozpočtu vo výške 7 000 eur na opravu cintorína. To je asi všetko. Máme dve vlastne zmluvy, alebo dva príspevky dotačné. To je rekonštrukcia domu smútky, je to z výnosov pre samosprávne funkcie, bude to oprava vonkajšku fasády a okolia domu smútku a druhá dotácia je na rekonštrukciu toho areálu dráhy plochodrážnej. Takže toto sú vlastne dva dotačné tituly, ktoré sa nám objavujú v našom rozpočte v oblasti aj príjmov, aj výdavkov. Takže na toto som zabudol. Nech sa páči, máte niekto nejaký dotaz, pripomienku k tomuto návrhu? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje rozpočtové opatrenie číslo 6 z roku 2014, tak ako je uvedené v prílohe. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
Ďalší bod číslo 6 je to vysporiadanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami v rozpočte mesta Žarnovica. Jednoduchá vec, tam to máte aj uvedené v dôvodovej správe, že môže dojsť, ja predpokladám, že nedojde, ale vzhľadom na to, že by sa nám podarilo zrealizovať to, čo máme naplánované a museli by sme aj finančne plniť tieto záväzky, tak jednoducho si z minulých rokov budeme požičiavať svoje vlastné peniaze, ale účtovníctvo je také, aké je a musí to byť schválené aj zastupiteľstvom, takže my ich potom, keď ich dostaneme zo štátneho rozpočtu, my ich zase vrátime, keby sme ich náhodou potrebovali, takže pani vedúca, nech sa páči, k tomuto materiálu chcete ešte niečo doplniť? Ja by som iba to doplnila, že vlastne posledné peniaze zo štátneho rozpočtu dostaneme 20. decembra, takže do toho času by sme potrebovali možno zapožičať tie finančné prostriedky. Potom sa vrátia naspäť na ten účet minulých rokov. Takže, kto vie v oblasti finančníctva, čo je to časový nesúlad, tak určite mu je to jasné. Máme tie peniaze vlastne k dispozícii, ale budeme ich používať z bežných, ktoré nám prídu niekedy možno až v decembri. Potom tieto by sme vrátili a vyplníme z tých peniazí, ktoré nám prídu zo štátneho rozpočtu. Celé. Dobre, poprosím vás, máte niekto k tomuto návrh na uznesenie? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje prevod finančných prostriedkov v roku 2014, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 7. Je to správa našej pani hlavnej kontrolórky mesta Žarnovica o výsledku kontrol. Pani Žerka, máte slovo. Ďakujem pekne. Takže v zmysle schválnych plánov kontrolnej činnosti boli vykonané ďalšie 4 kontroly, a to kontrola infozákona v obchodnej spoločnosti Mestský podnik Súvik Žarnovica. Ďalšie 2 kontroly sa týkali tvorby a čerpania sociálneho fondu v našich dvoch rozpočtových organizáciách, a to v základnej umeleckej škole a v centre voľného času. A 4. kontrola sa týkala plnenia opatrení na mestskom úrade, ktoré vlastne vyplynulo z kontroly tiež infozákona, ktorý bol vykonaný v tejto organizácii. Výsledky z týchto jednotlivých kontrol máte uvedené v tom predloženom materiáli, takže nebudem k tomu viacej sa vyjadrovať. Pokiaľ by boli z vašej strany nejaké otázky alebo pripomienky, tak sa páči. Ďakujem. Ďakujem pekne, takže máme k tomuto bodu, alebo respektíve k tomu, čo uviedla pani ministerka, nejaký dotaz, pripomienku, respektíve predloženého materiálu. Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolórky mesta, tak ako je uvedené v bode číslo 1, 2 a 3. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Dobre. Budeme pokračovať v bode číslo 8. Bod číslo 8 je program odpadového hospodárstva mesta Žarnovica. Tento materiál máte k dispozícii, bol taktiež predmetom rokovania vecne príslušnej komisii. Poprosím vás, alebo respektíve poprosím pani vedúcu o prednesenie tohto materiálu v stručnosti. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem veľmi pekne. Program odpadového hospodárstva mesta Žarnovica do roku 2015 sa vydáva z dôvodu povinnosti mesta podľa v zmysle paragrafu 6 odstavec 5 zákona 223 z roku 2011 o odpadoch a o zmene a doplnení niektorých zákonov do 4 mesiacov od vydania programu kraja vypracovať nový program. Program odpadového hospodárstva mesta Žarnovica sa vypracoval v nadväznosti na program odpadového hospodárstva Banskobystrického kraja na roky 2011 až 2015,
ktorý platí od 15. februára 2014. Program odpadového hospodárstva mesta Žarnovica do roku 2015 predložilo mesto Žarnovica aj na schválenie na okresný úrad Žarnovici odbor starostlivosti o životné prostredie, ktorý nám ho schválil dňa 8. júla 2014. Program má 32 strán a také hlavné body, na ktoré by som vás chcela upozorniť, je to bod 3, kde sa nachádza vyhodnotenie pre predchádzajúceho programu, ktorý sme mali schválený. V bode 4 je uvedená záväzná časť programu na roky 2014 až roky 2015. A v bode 4.2 máme stanovené ciele a opatrenia na zníženie množstva vzniku komunálnych odpadov, opatrenia na zvýšenie podielu triedeného zberu komunálnych odpadov a následne ich zhodnotenia a opatrenia na zníženie množstva biologicky rozložiteľných komunálnych odpadov, ktoré sú ukladané na skládky odpadov. V bode 4.2.1 sú stanovené ciele pre jednotlivé druhy odpadov, a to komunálne odpady a biologicky rozložiteľné komunálne odpady. V bode 4.2.2 sú ciele pre elektroodpad, v bode 4.2.3 sú ciele pre stavebný odpad a odpad z demolácií. A v bode 7 je to vlastne prílohová časť, je to tabulková časť, kde máte možnosť sa dozvedieť o triedení odpadov mesta Žarnovica od roku 2005 až do roku 2013. Je to prehľadne spracované a dá sa tam vlastne nájsť všetko, čo koho zaujíma. Ja vám zatiaľ toľko ďakujem. Ďakujem pekne, pani vedúca. Chcem sa opýtať, máte niekto nejaký dotaz alebo pripomienku, či už na predkladateľa alebo k samotnému materiálu? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje program odpadového hospodárstva mesta Žarnovica do roku 2015. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 9. Je to návrh všeobecno záväzného nariadenia o ochrane drevín a o vydaní súhlasu na výrub drevín a krovitých porastov na území mesta. Dôvod je tam s tým, že bol novelizovaný zákon 543 o ochrane prírody a krajiny, kde táto novela nadobudla účinnosť od 1. septembra. Tým chcem povedať, že aj naše všeobecno záväzné nariadenie musí byť zosúladené s touto platnou legislatívnou normou. Týka sa to hlavne teda v časti, a je to článok 6, odstavec 8, kde je presne citované, za akých podmienok súhlas na výrub drevín sa nevyžaduje. Je to teda tá časť novely zákona, ktorý bol schválený aj účinný od 1.9. Takže v stručnosti asi toľko, pani vedúca. Chcete doplniť? Nie, povedali ste to presne, ďakujem. Dobre, takže poprosím vás, máte k tomuto materiálu alebo navrhovanému uzneseniu niečo na doplnenie, eventuálne otázku na pani vedúcu, pokiaľ nie. Nechám teda hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na všeobecno záväznom nariadení číslo 2 z roku 2014 o ochrane drevín a o vydávaní súhlasu na výrub drevín a krovitých porastov na území mesta Žarnovica. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ideme k ďalšiemu bodu. Je to bod číslo 10. V tomto bode je doplnok číslo 1 všeobecno záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2012 a to sa týka, toto všeobecno záväzné nariadenie, požiarného poriadku mesta Žarnovica. Znovu zákonodarca upravil túto legislatívnu normu, kde sa v tejto novele zákona nahrádza text dobrovoľný hasičský zbor, nahrádza dobrovoľným hasičským zborom mesta Žarnovica. Takto je to už aj v novej platnej legislatíve, pretože bolo množstvo rôznych názvov, rôznych dobrovoľných hasičov a organizácií všelijakých možných.
takže sa to zjednotilo a v článku 5 bude teda aj uvedené nové telefonické spojenie, kde je teda nahradené oproti pôvodnému v článku 5 odseku 6, tak ako máte uvedené v bode 2. No a samozrejme v bode 3 sa doplní uznesenie, na ktorom sa dnes máme uznesť. Chcete niekto k tomuto nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo sa uznáša na doplnku číslo 1 k všeobecne záväznému nariadeniu, číslo 2 požiarny poriadok mesta Žarnovica, tak ako je uvedené v tejto. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Dostali sme sa do bodu číslo 11. V bode 11 je vlastne prerokovanie zmeny číslo 2 organizačnej smernice rokovací poriadok komisie mestského zastupiteľstva. Tento materiál predkladá pani prednostka, ja len v stručnosti poviem, že sa to týka metodiky na vypracovanie programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja. To znamená, že my musíme akceptovať túto metodiku tak, aby nám bol uznaný spôsob vypracovania a spracovania a schválený aj program hospodárskeho a sociálneho rozvoja, aby sme mohli čerpať na základe takto vypracovaného a schváleného programu v nasledujúcich obdobiach ako mesto do štrukturálnych fondov. To znamená, že je to rozhodujúca časť prípravy tohto programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja na roky 2014 až 2020. Ide tu skutočne len o doplnenie tohto rokovacieho poriadku, ale samozrejme, že musíme to mať schválené zastupiteľstvom, tak, aby sme splnili podmienky platnej metodiky. Nech sa páči, pán primátor. Ďakujem pekne. V podstate pán primátor to dôležite povedal. Ide o to, že z tej novej metodiky pre nás vyplýva ustanoviť tri pracovné komisie, minimálne tri pracovné komisie, ktoré by boli odborne zamerané na hospodárstvo, sociálne veci a environment. Čo v nás vlastne nás presvedčilo, že za tieto tri pracovné skupiny by bolo vhodné ustanoviť komisie, ktoré sú zriadené pri mestskom zastupiteľstve a sú to komisia financií a správy majetku, komisia výstavby investícií a životného prostredia a komisia sociálnych vecí a bývania. Z tohoto dôvodu do pôsobnosti týchto troch komisií v rokovacom poriadku navrhujeme vložiť vlastne jeden odsek, ktorý znie participuje, teda táto komisia participuje pri tvorbe, implementácii a hodnotení programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Žarnovica. Čiže vlastne pri tvorbe budú tieto komisie prerokovávať, momentálne už analytická časť je hotová, takže strategickú časť, až sa teda dostaneme k nejakému finančnému plánu, cieľom a tak ďalej na ďalšie volebné obdobie. Chcem len doplniť, že prečo takto sa postupuje aj v novej metodike a prečo my sme sa rozhodli tiež, aby tieto komisie boli schválené zastupiteľstvo. My tie komisie tak či tak máme. Takže v minulosti aj pri kontrole zo strany Európskej komisie bolo zistené množstvo formálnych chýb, že jednoducho takéto poradné orgány zastupiteľstva ani nemali. Programy hospodárskeho sociálneho rozvoja boli nacyklostylované firmami, ktoré núkali za neskutočne lacné peniaze, ale absolútne nekvalitné a by som povedal veľmi pochybné programy hospodárskeho sociálneho rozvoja, pretože museli byť, vtedy bolo nariadené, že musí byť program. Dnes prišli na to, že ten program síce mali mnohé mesta a obce, ale absolútne nekonkrétny, veľmi formálny, dokonca niektoré obce ho mali taký istý, akorát mali zmenené hlavičky. A nakoniec sa zistilo, že neboli takéto odborné komisie k dispozícii vôbec na týchto mestských a obecných zastupiteľstvách. Tým pádom, že my ich máme a my sme v minulosti aj takto postupovali a aj využívame to pre rokovanie a závery tohto mestského zastupiteľstva,
tak jednoducho my tie komisie len uznesením stanovíme, že budú zároveň tými komisiami, ktoré dnes už metodika stanovuje ako povinnú prílohu pri tom, aby mohli byť schválené programy hospodárskeho sociálneho rozvoja miest a obcí, aby mohli tie mesta a obce žiadať. Takže celé to je, my sme to robili už dávno, oni zistili z Európskej komisie, že mnohí to švindlujú, tak to teraz nariadili ako povinnú súčasť tejto metodiky, ktorú musia mesta alebo spracovatelia programu hospodárskeho sociálneho rozvoja akceptovať. To je celé. Poprosím vás, máte niekto k tomuto návrhu na uznesenie, doplnenie, dotaz? Pokiaľ nie, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zmenu číslo 2 v organizačnej smernici rokovací poriadok zastupiteľstva v Žarnovici. Poprosím vás, máte to uvedené v prílohe, návrh na zmenu tak, ako je v tomto texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Ideme k ďalšiemu bodu, bod číslo 12. Tu taktiež došlo zmene k legislatívy, kde sú jednoducho stanovené povinnosti pre jednotlivé mesta a obce a aj mestské zastupiteľstva, čo musí byť predmetom rokovania, takže nech sa páči pani prednostka k tomuto materiálu. Uvediem, že je komplet spracovaný tak, aby splňal všetky podmienky, ktoré sa týkajú legislatívy. Poprosím vás, nech sa páči, pán prednostka. Ja by som len toľko povedala, že vlastne schváľovať tieto veci, ktoré sú tu predložené, to znamená, že koľko poslancov bude v nasledujúcom volebnom období, ďalej koľko bude volebných obvodov, koľko poslancov sa bude voliť v jednotlivých volebných obvodoch, aký úväzok bude mať primátor v budúcom volebnom období a zverejňovanie, povinnosť zverejniť tieto volebné obvody a počet volených poslancov v obvyklým spôsobom obci. Všetky tieto povinnosti nám vyplývajú jednak zo zákona o voľbách do orgánov samosprávy a jednak zo zákona o obecnom zriadení. Takže kvôli tomu sú tu predložené jednotlivé uznesenia. Vieme, že je najvyšší čas, harmonogram prípravy volieb máme schválený, takže na tom pracujeme. No, ja len stručno si dopoviem, že vlastne pri končiacom volebnom období volení predstavitelia schvaľujú podmienky novým voleným predstaviteľom, takže to nemá nejakú... Ja osobne som nepochopil myšlienku zákonodarcu, no ale budiš. Dobre, keď to máme za povinnosť, tak to rešpektujme. Takže poprosím vás k tomuto návrhu, máte nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo ukladá zabezpečiť zverejnenie, tak ako je v texte návrhu na uznesenie. Poprosím vás. Pardon, no, ja som si to medzi tým otočil. Poprosím vás, ospravedlňujem sa, mestské zastupiteľstvo určuje počas volebného obdobia, tak, 2014-2018, kde bude 13 poslancov, poprosím vás, hlasujeme návrh na toto uznesenie, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Začína toho by už trošku viacej. Poprosím vás, v súvislosti s tým, čo už tu bolo povedané, hlasujeme o druhom návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo určuje pre volebné obdobie 2014-2018 volebné obvody, tak ako je uvedené v návrhu a v tomto texte návrhu na uznesenie. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, hlasujeme o treťom návrhu na uznesenie, ktoré som mal predtým prehodené, kde mestské zastupiteľstvo ukladá prednostke v súlade s schválenými uzneseniami predchádzajúcimi zabezpečiť toto bezodkladné zverejnenie volebných obvodov a počty poslancov, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia, lebo aj to je v novele. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie, mestské zastupiteľstvo súhlasí s tým, že rozsah výkonu funkcie primátora v nasledujúcom období sa mení nebude a určuje, že primátor bude
primátor mesta bude v voľbnom období 14-18 vykonávať svoju funkciu na plný úväzok, tak ako je uvedené v tomto návrhu na uznesení. Takže poprosím vás, najmä za dosť novele legislatívy, hlasujeme o tomto poslednom uznesení. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu dnešného rokovania. Je to bod číslo 13. Výročná cena mesta Žarnovica. Navrhované boli vlastne dve organizácie. Navrhnutý nebol ani jeden jednotlivec. Tieto organizácie, ktoré spĺňajú podmienky pre udelenie výročnej ceny mesta, je to Mestský fotbalový klub za dosiahnuté výsledky a kolektív zamestnancov Samaritánka nezisková organizácia, pretože v žiadosti bol návrh na ocenenie neziskovej organizácie. Je to veľmi neosobné, preto aj Mestská rada odporúčila, keď teda by malo byť predložené uznesenie tomuto zastupiteľstvu, aby to bolo osobné, aby aj vy ste mohli sa možno stotožniť, aby to bolo konkrétne. Tak sme navrhli, a Mestská rada tiež nemala s tým problém, udeliť výročnú cenu kolektívu zamestnancov, pretože tí skutočne odvádzajú tú najdôležitejšiu činnosť pri poslaní tohto zariadenia za ich obetavú a záslušnú prácu v oblasti sociálnych služieb. Neviem, či k tomu vy budete mať nejakú iný návrh alebo pripomienku. A odporúčila teda aj oceniť Mestský fotbalový klub za dosiahnuté výsledky v oblasti športu a za postup do tej tretej ligy, pretože skutočne po mnohých rokoch sa hrajú tak vysoké súťaže v našom meste, ako sa v minulosti hrávali. To znamená, že skutočne zastavil sa ten negatívny vývoj a tá negatívna tendencia v kvalite tohto športu v našom meste a vrátilo sa to kedysi, teda na tú úroveň, čo bola kedysi. Takže je tam aj navrhovaný v uznesení ten súčasťou aj ten finančný dar v hodnote toľko ako uvedené. Poprosím vás, vyjadrite sa k týmto návrhom, ktoré odporúčila Mestská rada. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, eventuálne nejaké podporné stanovisko pre svojich kolegov pri hlasovaní? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje udeliť výročnú cenu mesta Žarnovica za rok 2014 Mestskému fotbalovému klubu, tak ako je uvedené v texte, a kolektívu zamestnancov Samaritánka nezisková organizácia, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo poveruje primátora mesta odovzdať túto výročnú cenu mesta za rok 2014 na podujatí Dni mesta Žarnovica v roku 2014, pretože bude tam priestor v rámci tohto programu. Takže toto je taktiež návrh z rokovania Mestskej rady. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu na uznesení. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie proti. Tým sme sa vlastne dostali k materiálu, teda k bodu číslo 13. Prejdeme k bodu číslo 14, kde je vlastne samostatne tento bod uvedený, to ste si určite všimli aj pri prerokovávaní, nakoľko sme boli požiadaní zástupcami tejto organizácie cestovného ruchu, kde je aj mesto Žarnovica členom tejto organizácie, aj subjekty pôsobiace na území mesta Žarnovica. Takže ja by som poprosil a privítal zároveň pána inžiniera Sárinca medzi nami
a aj pani magistru Tencerovú, ktorá vlastne je výkonným pracovníkom tohto oblastného združenia organizácie cestovného ruchu. A nechal by som vám slovo, takže vítajte medzi nami a poprosím vás, aby ste využili ten priestor, ktorý vám je schválený v programe rokovania dnešného zastupiteľstva. Nech sa páči. Ďakujem pekne, pán primátor. Využívame túto príležitosť, aby sme mohli referovať na zastupiteľstvo. Môžem takto? Nech sa páči, ako len chcete. Nemáš ísť dopredu, ne? Ako chcete, ako vám... Využívame tento priestor na zastupiteľstve tohoto mesta, ktoré je zakladajúcim členom oblastnej organizácie cestovného ruchu. Lebo poslanci si ste spomenuli, že v roku 2012 v decembri hlasovali za vznik takejto organizácie, ktorá by mala plniť úlohu nejakého organizátora všetkých možných aktivít v rámci určitého vymedzeného regiónu. V roku 2013 bol pre oblastnú organizáciu cestovného ruchu, ktorá vznikla podľa zákona 91/2010 o podpore cestovného ruchu, rokom takým, by som povedal, rozhodovacím, kde jednotliví členovia, kde mimo mesta Nová Baňa, teda mesto Žarnovica je mesto Nová Baňa a sú tam obce Horné Hámre, Klakovská dolina, zatiaľ mimo Hrabičova, je tam obec Repište, to sú zakladajúci členovia a boli tam dvaja takí väčší podnikatelia v cestovnom ruchu. Mimo tejto oblasti organizácia začala po dohode v roku 2013, kedy sme konečne si utriasli myšlienky a ciele, lebo veľa organizácií, ktoré v Slovensku vznikli, už čerpajú významné zdroje so štátnou podporou pre aktivity vo svojich regiónoch. Sme sa konečne dohodli s tými obcami na členskom, na tom, ako budeme postupovať a dali sme teda taký priestor tej, by som povedal, voľnej karte v tom, že ten región vieme rozvíjať, aj keď nemáme mimoriadne významné dotácie zatiaľ na účtoch, ktoré by prispeli k regionálnemu rozvoju vo sfére cestovného ruchu. Ale vieme manažersky pracovať a rozšíriť tú organizáciu do takej miery, aby nabrala úplne iný podstatný a predovšetkým trvalejší charakter, ktorý by mal význam pre tento región a jeho rozvoj. Takže v tomto dneska sme zaradili na to obecné zastupiteľstvo tú informáciu, kde sme sa dostali, v akom štádiu sa nachádzame. My sme v podstate v mesiaci jún začali nejako aktivnejšie profesionálne pracovať, kde sme prijali pracovničku, magistru Tencerovú, ktorá skončila také štúdium, ktoré študovala kulturológiu a riadenie turistických organizácií. Ja robím výkonného riaditeľa, som inžinier cestovného ruchu a mám takmer 38 rokov praxe v cestovnom ruchu a prešiel som cez Vysoké Tatry do Novaly a teraz vlastne facilitujeme tento priestor. Perspektívne sme oslovili ďalších 11 obcí v rámci regiónu, kde je predpoklad, že by sme veľmi radi dali dokopy celý okres Žarnovica, pokiaľ ide o samosprávu v tomto okrese, plus obce, ktoré sa nachádzajú v tej línii za Hronom až po obec Repište, to znamená, veľmi radi by sme oslovili Sklené Teplice, veľmi radi by sme sa porozprávali s Vyhňami a určite budeme riešiť aj Hodrušu Hamre, ktoré zatiaľ, myslím, aj s Vyhňami sú v regióne Štiavnická. Postavili sme teraz základný komunikačný bod v meste Nová Baňa. Na námestí sme otvorili kanceláriu v rámci informačného centra, kde máme aj označenie organizácie a je to taký dobrý, ľahko prístupný informačný bod. Dostali sme priestor z mesta Žarnovica v médiách, ktoré máte tu lokálne. Akurát mám nové noviny, nový mesačník v ruke, tak na strane 14, už aj v minulom čísle sme uverejňovali nejaké informácie. Bol by som veľmi rád, keby ste sa vždy, keď budete študovať tie vaše noviny, zastavili na tých našich stránkach, aby ste sa dozvedeli o informáciách v rámci organizácie, čo pripravujeme a jakým spôsobom veci riešime a aké máme na to názory. A samozrejme, súčasť týchto informácií sú aj výzvy alebo tie marketingové prostriedky, ktoré budeme potrebovať v rámci podpory organizácie. Poviem príklad, v minulom čísle sme uverejnili výzvu, kde vyzývame v rámci regiónu obyvateľov
ktorí majú nejaký námet na vhodnú turistickú atrakciu alebo na nejakú kombináciu, na nejaký návštevnícky okruh, ktorý by dokázal motivovať záujem o príchodový cestovný ruch do tohto regiónu, aby sa zapojili do súťaže. Navrhli sme, že by sme veľmi radi takéto námety dostali. Zatiaľ ich nemáme veľa tých námetov, ale je to súťaž o plochu obrazovku, kde sme chceli podporiť toho, kto by taký námet podal. A veľmi radi by sme taký projekt, keď bude mať lepšiu myšlienku a nebude nejako investične náročne aj zrealizovať. Tých aktivít je strašne veľa. Budeme sa sústreďovať najmä v rámci toho, že tento región nebol zatiaľ vnímaný ako turistický región. Takže toto je jedna z kľúčových otázok pre toto prostredie, aby sme región medzi Slovenskou bránou a zatiaľ časťou Hliníka nad Hronom prezentovali ako turistický región. To je veľmi dôležité, lebo prefrčí celý ten juh, ktorý nosíte peniaze v tých autách, v tých vačkoch, prefrčia smerom na Tatry a prejdú cez tento región, cez Slovenskú bránu, bez toho, aby si uvedomili, že prechádzajú cez región, ktorý má svoje hodnoty, ktorý má svoju ponuku a vie vygenerovať novú ponuku. Veľmi kľúčovou úlohou tejto organizácie bude, aby sme vygenerovali novú ponuku pre trh cestovného ruchu. Čo vám tým na mysli? Nemôžeme chcieť, aby sa nám priestor turisticky rozvíjal, aby nám tu pribúdali ubytovacie kapacity, aby nám tu pribúdali služby, pokiaľ nebudeme mať voľnočasovú ponuku spracovanú do takej miery, ktorá bude nielen motivovať, ale bude aj mimoriadne dôležité je, aby aj uspokojovala toho návštevníka a klienta, ktorý príde do tohoto regiónu a chceme, aby prišiel do tohoto regiónu. Lebo viete veľmi dobre, že veľa príležitostí nie je. A je smutné, že komunikujeme v meste Žarnovica s podnikateľmi v cestovnom ruchu a javí sa tu zatiaľ predbežne veľký nezáujem o to, aby realizovali aktivity v rámci tejto organizácie, kde sa môžu stať riadnymi členmi. Lebo najprv tam má byť samospráva, mesto, aby sa stal taký príjmateľ, ako je napríklad nejaký penzión, riadnym členom organizácie. Musí byť tá samospráva najprv riadnym členom, aby mal zo zákona nárok tu byť. To píšeme aj na strane 14 teraz, ako v tých novinách. A je škoda, je veľmi na škodu teda, že sú zatiaľ také postoje, ale nebereme to nejako vážne, lebo je to nejaký počiatok nejakej významnejšej aktivity a komunikácie a my použijeme všetky možné lákadlá a argumenty, aby sme tých ľudí dostali za stôl, aby vnímali to, že aj penzión v Žarnovici potrebuje marketing, vydatný marketing a že potrebuje nejakým spôsobom žiť s tým regiónom, lebo sám veľmi ťažko sa presadí. Takže tie aktivity mimo toho, že budeme v rámci komunikácie, aj toto bereme ako prejav, že využívame tú komunikáciu a chceme komunikovať s miestnymi obyvateľmi, s rezidentami, aby boli informovaní, lebo to je veľmi kľúčové pre organizáciu cestovného ruchu, aby ste boli informovaní o našich aktivitách, o našich cieľoch, lebo potrebujeme vás získať na našu stranu. Ale je trošku aj povinnosťou poslancov, ktorí povedali už raz, že áno, chceme byť súčasťou nejakého takéto organizácie, ktorá organizuje aktivity v cestovnom ruchu, aby aj svojim vystupovaním na verejnosti, aby vystupovaním v rodinách, vystupovaním s kolegami v zamestnaní, propagovali pozitívne myšlienky tohoto regiónu vo sfére cestovného ruchu. Tak ako napríklad ja, a to môžete na budúci týždeň v piatok sledovať reláciu Milujem Slovensko, kde som sa s družinou Starých hor dostal na vystúpenie, kde spievame jednu pieseň z Banskej Štiavnice, lebo podporujeme banické tradície, som podporovateľom banických tradícií v regióne, z ktorého pochádzam, Banská Bystrica, Staré hory. A na neplánovanú otázku Nikodýma som odpovedal, lebo sa vás pýtal, my sa bavili o návšteve princov, synov Márie Terézie, lebo v Banskej Bystrici sme navrhli takú akciu pre mesto, kde je cisárska vizitácia, kde v tomto roku bolo 250. výročie návštevy princov Márie Terézie, syna Leopolda a rímskeho kráľa Jozefa II, budúcich slávnych cisárov, najslavnejších cisárov. A Nikodým mi nepriamo náhral, keď sa spýtal, že v súvislosti s tým mala byť kladená otázka tej Banášovej aj tomu druhému týmu v rámci tej relácie.
tak mi nepriamo nahral, keď sa spýtal, že aká technika sa používala Banská. Hovorím, boli pozerať títo synovia Marie Terezie, tento región, vyspelý Banský región už po vzniku Banskej akadémie a tak ďalej, ale navštívili aj pivovar v Žarnovici, áno, a v Žarnovici vedľa pivovaru bol altánok, krásny, nový postavený a tam aj obedovali. Takže keby sme robili aktivity, rozvíjali aktivity možno o 2, o 3 roky skôr, určite by jedna z takých aktivít živej kultúry v návrhu pre mesto Žarnovica bolo, aby sme si toto výročie pripomenuli, a v tomto roku je 250. výročie návštevy týchto budúcich cisárov v meste Žarnovica, v mestečku Žarnovica, lebo Žarnovica, pri Žarnovici sa vždy v historických análoch uvádza Oppidum ako mestečko. Chcem tým povedať, je tu niekoľko významných historických vecí, je tu niekoľko významných prírodných hodnot, o ktoré je hodno sa zaujímať a hodno ich aj rozpracovať do ponuky, lebo Žarnovická huta mala mimoriadny význam pre rozvoj celého regiónu. Keď hovoríme mimoriadny význam, tak Žarnovická huta, vlastne preto boli tí princovia v tej Žarnovickej hute, lebo boli pozerať nové stroje huty. Hej, tam bolo 10 mašín nových, tých buchárov, ktoré tam riešili veci okolo polymetalických rúd. Mala mimoriadny význam vlastne na rozvoj celého regiónu, lebo už v 17. storočí tu vznikali dedinky, kde sa pálilo uhlie a táto huta spotrebovala obrovské množstvo toho uhlia. Takže je tu okolo tejto histórie tohoto regiónu, je tu popísaných veľa materiálov hodnotných, historických, ktoré mienime v budúcnosti prepracovať. Požiadali sme úrad práce na sociálnej veci a rodiny o podporu projektu, kde chceme zamestnať 15 až 16 ľudí, ktorých budeme generálnym spôsobom riešiť audit územia, budeme pozerať archívy, budeme pozerať históriu, navedieme, mám na to spracovanú vlastnú metódu, vlastne, na ktorej formulujem produkty, novú ponuku v cestovnom ruchu. Takže toto chceme naučiť týchto ľudí a takýmto spôsobom sa pozrieť v tom regióne na tie hodnoty, ktoré by tu mohli byť ako materiál pre sformulovanie novej ponuky a nových vízií. Určite budeme riešiť v rámci budúcich aktivít Štálovú oblasť, ktorá je zatiaľ neriešená nejakým zásadným spôsobom. S profesorom Petrovičom v Nitre sme spravili predbežne ústnu dohodu, podpíšeme aj písomnú zmluvu, lebo on spravil svoju profesúru na prieskume Štálov v Novobanskej a Žarnovickej oblasti, takže tam chceme aj po odbornej stránke jednoducho aktivity týmto spôsobom smerovať, aby sme dokázali pre tento región, tak ako to primátor povedal, navrhnúť aktivity, ktoré by mohli byť aj súčasťou plánov hospodársko-sociálneho rozvoja. Aby toto mesto vedelo sa niečo chytiť, niečo rukolapného, zrozumiteľného, čo bude pomenované, čo bude mať aj začiatok, aj koniec a čo budú všetci rozumieť, že prečo to robíme, lebo to je dobre naformulovaný produkt, nie tak, ako spomínal plán hospodársko-sociálneho rozvoja, si to prečítate a fakt neviete, čo máte spraviť v tom regióne. Takže toto by som vám povedal len tak na úvod, alebo takú okrajovú informáciu. Zatiaľ máme odsúhlaseného nového člena obec Orovnica, v piatok je hlasovanie v obci Brehy, áno, ako noví členovia organizácie postupujeme takým spôsobom, že rozprávame, robíme verejné zhromaždenia s občanmi v týchto obciach, kde rozprávame najprv s tými zastupiteľstvami, rozprávame s aktivistami v regiónoch, lebo to sú predpoklady našich budúcich kooperanti, ktorí nám môžu vydatným spôsobom pri formulovaní nových okruhov, pri formulovaní nových produktov vydatne pomôcť. Ideme takýmto spôsobom, aby sme zaistili teda skutočne, keď sme si povedali, že 17 obcí a máme vytvoriť homogénne prostredie v rámci korektnej ponuky cestovného ruchu, takže takýmto spôsobom postupujeme a ideme a predpokladám, že tento proces ukončíme do konca októbra. Teraz sme vydatným spôsobom pripomienkovali normu, ktorá sa týka cestovného ruchu. Je to oblasť hnedých tábor, vidíte to tu, aj tu je pomník, kľad, áno. To som napríklad navrhol, lebo to bolo trošku unáhlené, pomník utrpenia, kľak, pomník utrpenia, ostrý grún. Túto zmenu už máme schválenú. Vieme, že v januári 21. januára 2015 bude 70. výročie utrpenia v kľaku, kde upálili ľudí a
a chceme túto zmenu realizovať. Ale navrhli sme nové dopravné značenie v regióne. Teraz budeme do celého regiónu doplňať dopravné značenia cesty 2. triedy, 3. triedy. Navrhli sme nový typ kategorizácie ciest, cesty 1. triedy súbežné s cestami R1 a diaľnicami. Toto nám takisto odsúhlasili v tej norme. A takýmto spôsobom proste snažíme sa prepracovať celé to prostredie, aby pracovalo to prostredie pre aktivity v cestovnom ruchu. Darí sa nám táto politika. Ďalšou politikou, ktorú vám chcem povedať, chceme využiť cestu R1, lebo považujeme za hlavný komunikačný kanál v tomto regióne. Keď chceme niekde povedať, že chceme byť turistický región, a sme turistický región, máme tu takéto hodnoty. Máme úžasnú tvár úžasnej krčmárky, ktorá pochádza z Horných Hámrov v Kľaku. To sú také pozitívne typy pre to, aby sme prilákali do tohto regiónu ľudí, že chceme s týmito vecami pracovať, chceme využiť cestu R1 a všetky tie objekty, ktoré sa na tej R1 nachádzajú alebo sú v blízkosti tej R1, aby sme využili túto propagáciu a reklamu tohoto regiónu na tejto hlavnej teple. Tam nám denne prechádza tisíce budúcich návštevníkov, ktorí môžu sa zastaviť. Druhým takým momentom sú napríklad máme na voznici odpočívadlo, jedno z najkrajších odpočívadiel možno na Slovensku. Máme tam informačné panely, teraz sa tam myslím stavajú sociálne zariadenia, ktoré nie sú využité. Hej. Národná diaľničná spoločnosť tam uverejnila jednu mapku a vlastne celý ten panel je prázdny, takže keď sa aj zastaví nejaký Holandian alebo zastaví niekto z Nitry, na voznici na odpočívadle nevie, kde sa nachádza. Ale môže takto pozrieť vedľa toho panelu a bude sa dívať a my mu povieme, tam sa dívaš na takýto významný prales a tam vpravo, keď sa pozrieš, tam je druhý prales. A tuto, keď sa pozrieš dole, tak tuto bol fantastický most a tu je z toho obrázok, lebo tá voznica mala pláže, mala pánsku, aj sedliackú pláž. A teraz uverejňujeme taký krásny záber mosta, ktorý tam bol zavesený ponad hrom, áno, z priestoru voznica. To len pre vašu ilustráciu, že ako sa dá v priestore pracovať a pritom tú organizáciu nemusí stať veľa peňazí, keď dokážeme komunikovať s Národnou diaľničnou spoločnosťou, dokážeme komunikovať so spoločnosťou Granvia v rámci projektu, PPP projektu, ktorý prechádza, lebo viete, že táto organizácia sa volala Granvia, ale sa ohradili proti tomu, preto sme to zmenili na GRON. Prečo je to GRON, sa dozviete z novín, tam som to trošku rozpísal. Ale to chcem povedať, ďalšie odpočívadla sú, ktoré majú na starosti Tekolské Nemce. Tam sú tie dve velikánske odpočívadla, kde sa stále premeruje strašne veľa ľudí denne, ktorí môžu sa dozvedieť niečo o našom regióne. To sú priestory, ktoré chceme využiť na propagáciu tohoto regiónu. A tie bežné štandardné komunikačné prostriedky, ktoré sa používajú, ako sú newsletter, webovské stránky a tak ďalej. Na tomto všetkom pracujeme. V Žarnovici sme oslovili učilište, respektíve strednú odbornú školu. Značením. Už sme komunikovali s Vojvodinou s tým, že by sme boli veľmi radi, keby stredná odborná škola spravila nábor Slovákov vo Vojvodine, ktorí môžu študovať internátnym spôsobom na tejto škole, lebo pán riaditeľ povedal, že nemajú dosť žiakov a potrebujú peniaze na to, aby tá škola mala trvalú udržateľnosť. Je to spôsob, včera som napríklad telefonoval s Vojvodinou, vieme tých ľudí v tej Vojvodine získať a dostať do tohoto regiónu, áno. Vieme využiť tú strednú odbornú školu aj na to, že sme postavili program, vieme získať drevo z mestských lesov, vieme z toho spraviť rezivo, vieme to dodať do školy, vedia nám architekti spracovať jednotný dizajn, ktorý chceme robiť pre tento región. Čiže keď prídete do Hronského Beňadiku a budete stáť pred informačným panelom, a prídete do voznice a budete stáť pred informačným panelom, mali by mať rovnaký dizajn, mali by mať rovnakú architektúru, táto drobná architektúra, aby ste si uvedomili, že sa nachádzate v jednom regióne a to by mali byť aj tie jednotiace prvky. Takže zhruba takto, bol by som veľmi rád, keby ste sa radšej opýtali, ak máte nejakú otázku k tejto téme, aby som nezdržoval vaše zasadnutie, lebo veľa nevetráte, je tu dosť teplo, aj tie žiarovky to tu rozhorúčujú. Takže ja by som vám poďakoval za pozornosť, ale budem rád, keď sa opýtate. Ešte ja tu v ruke držím takýto článok. Možno, že niekomu napovie, je to krásne vyjadrenie toho, že čo chceme ešte v tomto regióne robiť, áno. Ale ja som vám tu neprišiel spraviť recept, lebo na tom budeme seriózne pracovať a hotovo.
Pýtali sa v Hospodárskych novinách minulý týždeň, je to recept na úspechy, pýtajú sa nejakého Slováka, ktorý má 35 rokov a robil na nejakých plošinách v Škótsku a pýtali sa ho teda na to, aký príklad, volá sa Jan Kolišťaník, ako úspešný Slovák, ktorý robí práve na tých ropných plošinách a tá spoločnosť teraz zabezpečuje kladenie toho plynovodu medzi Ruskom a Bulharskom a on tam vytvoril nejaké patenty, tak sa ho pýtali z toho života, lebo žije v Škótsku, v tom Avernine, že aký príklad by sme si mali brať od Škótov. Tak to úplne prirodzeným spôsobom vyjadriť, ja vám to prečítam. To je vlastne taká bodka, ale aj vyjadrenie toho, čo by sme chceli v tomto regióne spraviť. A akým spôsobom sa uberať. Lebo veľa z nás si myslí, že tento región nie je hodnotný. On nemusí byť hodnotný len historickým vývojom, on nemusí byť hodnotný len tým, že tu prišli cisári a začala tu nejaká vojna, nejakí dociovci tu ničili tento národ a týchto ľudí tu šikanovali niekoľko storočí aj banské mesta okolí. Hej. Tie príbehy, tá ponuka v rámci cestovného ruchu môže byť aj z jednoduchého príbehu, ktorý sa v regióne udial a je srdcarúci a prežil ten, alebo hlavnou postavou v tom príbehu je jednoduchý človek. Tie produkty môžu byť postavené aj na významných osobnostiach a ich diele v tomto regióne. Tie produkty môžu byť postavené aj na veciach, na zberateľoch z tohoto regiónu. Tých vecí, ktorých sa dokážeme chytiť a ktorými vieme povedať, že toto je niečo geniálne, čo motivuje obrovský záujem a cestovanie do regiónu, je strašne veľa. Ale o tom by som ja veľmi rád, keby sme si spravili, ak má niekto teda záujem, radšej nejaký dlhší seminár, kde by sme tie veci rozobrali. A teraz vám prečítam vlastne to také vyjadrenie stručné toho Janka Kolišťaníka, čo povedal, čo by sme si od tých Škótov mali brať ako príklad. Teda bola tá otázka, príklad od Škótov. Našlo by sa toho viac, v čom by sme si od Škótov mohli brať príklad. Napríklad sa máme od nich ešte stále čo učiť v tom, ako premeniť aj tú najväčšiu maličkosť na turistickú atrakciu. U nás sme v tomto veľmi pozadu, myslím tu na Slovensku, a nevieme zvýrazniť to, čo doma máme. Nejde ani tak o to, aby sme z tých atrakcií mali nejaký zisk, ale zvýrazili to, čo je na nich zaujímavé. U nás, keď nie je vidina zisku, tak sa o to nik len tak z vlastnej vôle nestará. To bolo krásne vyjadrenie a myslím si, že túto Janko Kolišťaník novinárom vysvetlil, že aj v maličkostiach môže byť vec taká, ktorá dokáže spraviť atrakciu a pritiahnuť do regiónu záujem. Jak nie sú otázky, nech sa páči, ja ďakujem za vašu pozornosť a ďalšie informácie, keďže sa zúčastníme v sobotu Dni mesta s našim stánkom, informácie by sme radi poskytli potom v našom stánku, nech sa páči v sobotu. Ďakujem za pán inžinier za podrobnú vlastne takú informáciu o aktivitách vašej vlastne tam zase a dala by som slovo potom možno pánovi Uertovi na nejakú otázku. Viete čo, z tejto prezentácie mám taký pocit troška, že sme v hladine teórie. Prax je o niečom inom. Keď som turista, precestoval som 2/3 Slovenska, robím si nejakú trasu, idem niekde cieľene kvôli niečomu, musím sa o tom dozvedieť ďaleko skôr, ak tam idem. Proste o nejakých tabuliach možno na R1, veľmi by ma to nepresvedčilo do toho regiónu, že mám proste prísť, alebo keď už mám naplánované niečo iné. Proste ako bral by som to skôr z takého praktického hľadiska. Banská Odruša, áno, povedali ste, išla iným smerom, vyhne, áno, dneska majú dosť turistov, robia atrakcie, robia praktické atrakcie, takže hovorím z hladiny teórie do praxe a vtedy možno áno. Môj pohľad. Nerozumiem, čo ste povedali, ale aby sme si správne rozumeli, skúste vnímať to, čo som hovoril o tej R1, že snažíme sa presadiť jednoduchú vedu. Snažíme sa presadiť tento región ako turistický región, aby bol vnímaný ako turistický. To je prvý moment preto, aby sme vôbec vzbudili pozornosť. To, že bude ponuka, okruhy, veci, rozpracovaná, to sú tie ďalšie kroky, ale profesionálnym spôsobom. Takže takto by som bol rád, keby ste to vnímali, tú R1. A R1 je mimoriadny komunikačný kanál. Lebo dobrá reklama v rozsahu
40 metrov štvorcových 10x4 nám spraví väčší imidž ako možno návšteva na webovskej stránke v tomto štádiu, pokiaľ nie sme nejako známi. Takže treba to zvážiť, prečo veľké spoločnosti, keď idete do Banskej Bystrice, prečo veľké spoločnosti, ako je GNT a Tatra Mountain Resorts, využívajú tie veľkoplošné reklamy na jasnú, využívajú veľkoplošné reklamy na Tatry. Takže treba v tom vidieť nejakú súvislosť. A pokiaľ ide o to, že v rámci regiónu, áno, v rámci regiónu budú rozpracované ponuky a celé sa to bude doplňať. O tom bude web a tie ďalšie komunikačné prostriedky. A samozrejme robíme databázu newsletter, takže každá akcia, každá aktivita, nie len teda trvalého charakteru, aj živej kultúry, bude sprostredkovaná pravidelnými informáciami cez internet, cez mailovú komunikáciu. Ja by som to len dlho povedala, že vlastne organizácia nepracuje dosť dlho, hej, založená bola v 2012 u nás možno na zastupiteľstve uznesení, postupne tie obce pristupovali do tejto organizácie a samotnú takú aktívnu činnosť začala možno pred pol rokom, keď ste si zriadili kanceláriu na Novej Vani. Od júla, ako vlastne spomínala pani inžinier, takže možno postupnými krokmi, to je jedna vec a ako spomínala, že tie ostatné obce do toho idú, možno my ako samospráva tiež budeme napomocní, aby tie podnikateľské subjekty v Žarnovici sa zviditeľnili, možno pomôžu tým aj sebe a tým pádom sa rozrastie vlastne aj činnosť a aktivity tejto organizácie GRON. Ďalší poslanci majú nejaké informácie, teda nejaké informácie ďalšie? Ak nie, tak ja by som poďakovala a uzatvorila vlastne tento bod. Ďakujeme možno na budúce. A na dňoch mesta. A na dňoch mesta vlastne, ako aj spomínal aj pán inžinier. Na dňoch mesta sa vidíme vlastne na tej prezentácii. Na dňoch mesta budeme dlhšie podebatovať aj na prezentácii. Vysvetlím ten svoj. Dobre, tak by sme prešli k ďalšiemu bodu, bod číslo 15. Je to bod rôzne. Nech sa páči. Doma do bod rôzne. Tak pán inžinier Štefanča, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som nadviazal na bod číslo 12, ktorý sme dnes schválili. Chcel by som poprosiť za seba, ale aj za niektorých občanov časti Žarnovica vlastne nad bývalým závodom Preglejka o to, že či by nebolo vhodné sa nejakým spôsobom zaoberať rozdelením volebného bodu číslo 1, nakoľko sa jedná o dosť veľké územie, ktoré je jednak rozdelené či už ulicou Bystrickou a spadá to do druhého ďalšieho volebného bodu, alebo touto vyvýšeninou Skalka, čiže rozdeli tento obvod na dva volebné obvody, aby mali aj jedna časť, stará časť Žarnovice, aj druhá stará časť Žarnovice po svojom poslancovi. Takže ako toto volebné obdobie už nie, čo sa blíži, ale volebné obdobie roku 2018 a roku 2022 vlastne spracovať takýto nejaký návrh a zaoberať sa týmto. Je to aj moja predstava, ale aj predstava tých ľudí, ktorými som sa o tomto rozprával. My sme včera na Mestskej rade debatovali vlastne k tomuto bodu. Boli také rôzne názory aj z toho dôvodu, že zákon hovorí o nejakých ucelených, možno zložkách, uliciach. Dovidenia. A vlastne, áno, tých celkov, ako spomínala pani prednostka, že bol ten problém možno na ulici Bystrickej, kde je plín, tam sú 4 domy, že patrí k sídlisku napríklad, ale možno iné problémy sú v tých rodinných domoch, ako je sídliskovej časti. Môžeme na tým zvažovať, tá ulica Bystrická je dlhá, to je pravda, že rozdelili možno na polovicu, ale išlo o to, že aby to bolo ucelené, lebo potom vlastne sused pôjde hlasovať do volebnej miestnosti možno, do sazačky, druhý pôjde do teplárne. Že ťa prerušujem, ale ulica Bystrická je nejakým medzníkom medzi tými volebnými obvodmi ako jednotkou, hej? Čiže Bystrická nech ostane tam, kde je, len ide o to, o jednotku rozdeliť vlastne na dve samostatné obvody, pretože, ako hovorím, je tam rozdelené aj ulicou Bystrickou a je to rozdelené tie ulice aj týmto vlastne nejako vyvýšenou alebo kopcom, skalkou. My sme sa bavili o tom, že vlastne tam pán poslanec Danko tiež dal návrh na toto. Z dôvodu toho, že on vo svojom volebnom obvode s pánom Repiským majú plyn, ako spomenula pani viceprimátorka, teda tú ulicu pod hrbom.
alebo teda tú časť pod Hrbom, áno, a už v Bystrickej, a taktiež má posledný dom, ktorý je pri Bendorfe. A druhá vec zase, náš volebný obvod číslo 1 sa prelína tam a ide ulica Hronská a Potočná, vlastne k tomu patrí ešte. No ale, to železničná, tak pardon. No hej, že sa to pretína vlastne tamto ulicu Bystrickou. No ale vlastne aj pán primátor podal také vysvetlenie, že keby sa to možno nejakými súpisnými číslami dalo, a vlastne pristavujú sa nejaké rôzne nové rodinné domy, takže by mohlo v budúcnosti vzniknúť to, že keď si na záhrade niekto postaví nový dom, dostane vyššie číslo, ako je dajme tomu rodičovský dom, hej. A v záhrade si postaví niekto z rodiny nový, dostane vyššie číslo, tým pádom by zase tam bol problém, že už by museli možno jednotné čísla sa použiť pri tomto, pri tých voľbách vlastne už. Bode 12, ešte prepáčte, bode 12 vlastne prepovedala pani prednostka tie volebné obvody, som dala si jej slovo, aby k tomu ešte povedala. Ja ešte by som len toľko chcela povedať, že jedna vec, že už sme to schválili, hej. Je to zaužívané tretie volebné obdobie. A druhá vec, pokiaľ sa nezmení zákon o voľbách do orgánov samosprávy, tak nebude to ani také jednoduché rozdeliť ho, keďže je uvedené v zákone, že jeden volebný obvod by mal mať okolo 1000 voličov. Čiže, a musí byť dôvod, prečo nemá 1000 voličov. Napríklad je to mestská časť samostatná, preto u nás Lukavica, Revízke Podzámčie a Žarnovická Huta, napriek tomu, že nemajú toľko veľa voličov, sú samostatné obvody. Hej, ale ešte jedna vec je, že tie volebné obvody musia byť nejaké ohraničené geografické celky. To znamená, že samostatné ulice, mestské časti, sídlisko, že nemôžeme rozdeliť obvod len ako chceme. Je pravda to, čo pán poslanec povedal, že ten volebný obvod číslo 1 je, čo sa týka možno znázornenia na mapke, veľmi čudný útvar. No ale čo sa týka, povedzme, voličov, myslím si, že nie je to pre nich také zásadné. Jednak to už majú zaužívané, tretie volebné obdobie, hej, a jednak... Ďakujem. Ja by som chcel nadviazať na to, čo tu bolo povedané v tom smere, že zaužívané to je, ale nie všetci obyvateľia tej časti sa s tým stotožňujú, sú toho istého názoru. A čo sa tu spomínalo ulicou Bystrickou, keby došlo k rozdeleniu obvodu číslo 1 na 2 obvody, tak sa Bystrická ulica môže priradiť vlastne k tomu a nemusí spadať pod dvojku alebo tak. A myslím si, že je to určite vyriešené, lebo by to nadväzovala Potočná, Hronská, Železničná, Bystrická a stará časť tam nad Preglejkou a tá zvyšná časť by ostala tam. Takže to je len môj návrh, postreh z toho, pretože teraz v súčasnosti bývam v tej časti. Rozprával som sa s tými ľuďmi, takže priali by si a boli by radi, keby v budúcnosti mali svojho nejakého zástupcu, ktorý by zastupoval aj túto časť, pretože už predchádzajúce tri volebné obdobia je zástupca len z tej inej časti. Ja by som to presne tomu povedala, že vlastne záleží, akí sú navrhnutí kandidáti, za ktorú možno stranu, za ktorej časti, a záleží potom vlastne, ktorý vlastne vyhrá ten poslanec. A teraz sa stalo, že posledné volebné obdobia boli poslanci zvolení z tejto časti, ako zákopcom sa hovorí, hej? Môžeme o tom rozdelení ďalšom volebnom obvode, teraz sú chválené volebné obvody, už tým neurobíme nič. To teraz nie je, čak to je povedané na ďalšie volebné obdobie na roky 2018 až 2020. Ale na vládu, dokandiduje, záleží, kto kandiduje, koho sa občania zvolia. Samozrejme. Ak bude kandidovať voľak do tej časti kvázi predlekárskej v tom obvode a zvolia ho, tak jeden poslanec môže byť stadial, druhý môže byť stadial, ale záleží, je to na ľuďoch. Áno, ako ja som im to vysvetlil, závisí od kandidáta, závisí od toho, majú, ale aj samozrejme na to aj iný názor, počtom voličov, koncentráciou tých voličov a tam, takže ako to je na širšiu debatu v tomto smere. Vyjadrujem môj názor a názor ľudí v tejto časti Žarnovice. Aj rozsahom, pretože žiadne ďalšie volebné obvody takýmto rozsahom územia nedisponujú. Hej. Je to pomerne veľký obvod. Áno, nesplňa počtom, pretože sa jedná o individuálnu teda výstavbu, bytovú výstavbu, čiže nie sú to sídliska, čiže koncentrácia ľudí je tam menšia alebo tak, ale rozsahom, veľkosťou je to najväčší obvod. Aj členitosťou, aj proste. Ďakujem. Ešte jednu vec. Tým, čo tu aj dnes bol spomínaný, nájomný bytový dom s tým, že by sa už mal každú chvíľu odovzdať, je predpoklad väčšieho počtu pohybu automobilov v tejto časti.
A zároveň by bolo možno dobre kompetentný, keby sa zaoberali tým, aby sa zvýšila možno bezpečnosť či už schodcov, alebo aj prechádzajúcich automobilov z ulici Slobody, touto úzkou uličkou, prepájaním na tú ulicu vlastne pod Cintorínom, keby sa našlo nejaké riešenie umiestnenia tam zrkadiel, pretože je tam nejaké to riziko vychádzania tých automobilov, hlavne smerom ku Cintorínu. Je to tam nepriehľadné, majitelia toho rohového obytného domu alebo pozemku si tam dali ešte tú ochranu fóliu, takže cez to pletivo alebo cez to oplotenie nie je vidno, čiže ten vodič musí vojsť až do križovatky, až následne potom vidí, či tam niečo obmedzuje alebo neobmedzuje, aby nedošlo k nejakej kolízii, lebo hovorím, už samotným obytným domom sa zvýši tá frekvencia počtu obyvateľov v tejto časti. Uvažuje sa tam s garážami, hej, ktoré zatiaľ nie sú reálne, takže ten pohyb, či už automobilov, ale aj ľudí pohybujúcich sa peši, môže byť väčší. Čiže by bolo dobré sa zapodievať aj touto otázkou bezpečnosti. Ďakujem. Dobre, takže necháme, nech to preveria alebo navrhnú najschodnejšie technické riešenie, pretože jedná sa o ten prepoj, pokiaľ som pochopil, od dobrovoľnej, od zbrojnice. Áno, dobre. Dobre, takže vieme, ďakujem pekne. Nech sa páči, kto ešte do diskusie? Nech sa páči, pán poslanec Ľubov. Chcel by som znovu jednu vec pripomenúť, pán riaditeľ Šálka tu není, dvakrát som ho prosil troška záhradkárov, jak máme hore nad Kalváriou, sprístupniť alebo troška zrekonštruovať tú cestu deravú tam. Sú to potenciálni voliči, blížia sa voľby, pán Šálka tu není tretí raz, ho nepoprosím, poprosím mesto, či by niečo vedelo s tým urobiť, lebo tí ľudia tam chodia na autách, otrhne sa tam niekto nápravu, nárazník, alebo neviem čo. Ja viem, že není to vo vlastníctve mesta, ale tým ľuďom trošku výjsť v ústrety. Je tam dosť tých záhradkárov, je tam dosť návštevníkov toho lesoparku, jak aj celého toho okolia. A keď tam chodia už len na bicykloch napríklad, alebo ja neviem, aj mamička niekedy s kočikom tam vybehne, strašné. To je jedna vec, neviem. Ja veľmi ťažko si viem predstaviť, že trošku mesto môže, pretože mesto nakladá s verejnými zdrojmi. A pokiaľ mesto nevlastní tento majetok, mesto nemôže zveľaďovať cudzí majetok, je to prísne v rozpore s zákonom, to by ma mohol požiadať ktokoľvek, kto má záhradu, kto má rodinný dom prízemný, že chce ešte jedno poschodie. Ale my vždy, ja osobne sa snažím hovoriť s majiteľmi alebo konateľmi firiem, ktoré disponujú takouto technikou a žiadam ich, aby formou sponzorstva túto cestu sa snažili udržiavať tak, pretože ja to ináč neviem a to by som porušil zákon a predsa sa tu neprehovárajme k tomu, aby sme sa navádzali jeden druhého ako narábať s finančnými prostriedkami nie je celkom v rozpore s platnou legislatívou, ale ja vždy, každý rok sa snažím a komunikujem s majiteľmi firiem a požiadam ich slušne ako sponzorstvo z tejto firmy voči našim záhradkárom a majiteľom týchto záhradiek, aby vyspravili tak, aby to bolo trošku zjazné. Tento rok znovu je prísľub od jedného z konateľov tejto firmy, ktorá tu vysúťažila výspravky, že v primeranom objeme sa bude snažiť vyhovieť a trošku pomôcť tým, ktorí tam chodia aj motorovými vozidlami, takže je to v riešení, ale ináč si to neviem predstaviť. Legálne, z legálnych zdrojov mesta toto nie je možné, tieto peniaze tam vynaložiť, pretože pri akejkoľvek finančnej kontrole, či už zo strany, ja neviem, kontrolora mesta, správy finančnej kontroly, z NKU, kdekoľvek, v Turánu takýto výdavok je nelegitímny, pretože bolo by tam hrubé porušenie zákona. Ja sa snažím každú sezónu, pokiaľ sa dohodnem s nimi, tak niečo spravia. Pán riaditeľ mestského podniku služieb tiež tieto veci nemôže, pretože on živicami nedisponuje a nemá možnosť, takže jemu tiež veľmi ťažko sa dá nejakým spôsobom zazlievať.
že by tam sa nesnažil nejak pomôcť, alebo sa mu nedá. On by maximálne mohol požiadať niekomu, že až má taký prebytočný nejaký materiál, že ho môže tam niekde uskladniť, ale ani to by som nepovažoval, že je celkom v poriadku, pretože živice, viete, že pokiaľ to nie je legitímne používané ako stavebný materiál, tak sa ináč považuje ako nebezpečný materiál a má svoj spôsob nakladania presne stanovených, čo sa týka legislatívy ochrany životného prostredia. Takže ako je to veľmi ošemetná, ožiaľavá téma, ale ja sa snažím vždy tým ľuďom tam zjednodušiť ten život dobrým slovom voči týmto majiteľom a ich pochopeniu toho, čo vlastne po nich chcem. Nech sa páči. No lebo vlastne tí majiteľi aj po tej peknej ceste chodia vedľa cintorína a jednoducho asi nerešpektujú, alebo majú totálne akože, no, proste akože vypočujem si a urobil som, ale hovorím aspoň drobnú rekonštrukciu, alebo nejaké niečo tam na väzenie, niečo zapchatie tých jam. To je jedna vec. Potom by som chcel na tom smetisku, teda biosmetisku hore, keď to tak musím povedať, že nejakú tabulu tam osadiť, že zákaz vstupu primitívom, debilom, alebo ja neviem, nejakým opiciam, čo tam chodí, alebo bolo to vyriadené možno pred 3 dňami a už sú tam odpadky navezené. Proste, to už keď nerešpektujú normálni ľudia, tak to sú primitívy. Akože keď tam už si dá tú cestu, aby išiel pol kilometra hore a vysypal tam komunálny odpad, tak je to debil. Proste a nejakú tabulu by som tam v tomto zmysle aj dal. Že zákaz vstupu primitívom. Tomu nepomôže ani tabula. Do tej časti. Dobre, ťažko sa na to odpovedať, ale súhlasím s tým názorom, že normálny človek by sa takto nesprával, len teda ty, ako ste označil, ktorý by ste tam chcel na tú tabuľu. Súhlasím s tým, ale dúfam, že aspoň tá verejná mienka, pokiaľ to budú sledovať v televízii, sa stotožní s tým, že skutočne, keď sa vynaloží nejaké úsilie, že sa niečo trošku skultúrni, lebo chcem upozorniť, oficiálne tam mali byť majstrovstvá Slovenska, ale nepodarilo sa s tými činovníkmi na tej dráhe, ktorá tam je k dispozícii, takže sa trošku upravuje to okolie, snažia sa aj tí činovníci v tom bike týme na úkor svojho voľného času venovať tam energiu a vlastné prostriedky a potom teda, keď sa aj zabezpečí, že to okolie trošku nabere nejaký bežný štandard, tak niekto sa hneď podujme na to, aby takúto aktivitu jednoducho znehodnotil maximálne, ako sa len dá takýmto počínaním. Dúfam, že tí všetci, ktorí sa budú na to dívať a možno, že budú počúvať aj tieto naše príspevky alebo respektíve názory na to, dokážu možno prispieť pri poukázaní na takýchto ľudí alebo aby sa to vytratilo v budúcnosti z našich končín. Dúfam, že keď budeme o tom hovoriť ďalších 25 rokov, že sa to niekedy aj naučíme. Poprosím vás, sme v bode rôzne. Nech sa páči, pán vedúci. Až dovolíte trošku na odľahčenie tejto témy, bolo tu už hovorené dneska v súvislosti s výročnou cenou mesta aj s propagáciou Gronu o dňoch mesta Žarnovice, takže dovolte, aby som vás oboznámil s programom, aspoň tak v stručnosti, iste na voľnočo zobudnem, ale je to skutočne dosť. Takže v podstate tie sprievodné akcie začínajú už 11. septembra, štvrtok, s tým, že začína to výstavou mladej umelkyne alebo výtvarničky Zuzany Komendovej v týchto priestoroch, ktorá bude trvať do 19. Takisto 11. septembra po obede, patrí to tiež do tohto rámca, je posledná súťaž v rámci cyklu súťaží Obvod s obvodom, je to kolkárska súťaž od 14. do 18. hodine na Mestskom športovom areáli. Ďalšie dni, to je 12. a 13. septembra, je súčasťou Dní Žarnovice Jarmok a skutočne s bohatým sprievodným a kultúrnym programom od vystúpenia Flašinetu cez choduliarov, samozrejme vo 15. hodine po obede slávnostné otvorenie s tým, že bude tam odovzdávané výročné ceny mesta, vyhodnotenie súťaže o najkrajšiu záhradku, najkrajšie upravenú záhradku. Potom tam máme vystúpenie skupín Crab Slide,
Kyle Band z Zlatých Moraviec, máme program večer Elan Revival, takže skutočne bohatý program na ďalší deň 13. septembra, to jest sobotu. Okrem toho jarmoku samozrejme, tak môžete si prísť pozrieť, teda prítomní aj občania nášho mesta, vystúpenie vojenskej polície, bude tu prezentácia hasičskej techniky, potom netradične tu bude historický sprievod mestom s povesťou alebo vystúpením divadelníkov povesti o krásnej Turkyni, potom tu máme tanečné vystúpenia, tanečný workshop, ďalej tu máme vystúpenia skupín Schulband, Country Ranch, Funky Hits, gitarové duo, večer počítame s ohňovou show aj s ohňostrojom. Čo sa týka toho 13., aby som ešte nezabudol, bude sprievodné podujatie aj s tým, že je tu exhibičný tenisový zápas, potom je to takisto ešte potom aj futbalový zápas majstrák 3. ligy, to je na štadióne. Ďalej dňoch 13. a 14. je tu oblastná výstava zvierat. Čo sa týka ďalšieho dňa nedeľa, tak máme tu taký pôchodrážny deň, viac menej, ale sú tu aj ďalšie podujatia, a to je prebor Českej republiky na plochej dráhe. Večer je potom premietanie dokumentálneho filmu o plochej dráhe pod názvom Jazda bez brzd. Tomu patrí ešte aj program, ktorý bude, a to vystúpenie speváckej skupiny Prameň, folklórneho súboru Šumiačan. No, tomu patrí ešte aj pondelok, vystúpenie speváckeho zboru Žarnov v kostole. Takže je to skutočne množstvo podujatí a chcel by som touto cestou pozvať občanov nášho mesta aj okolia. Nemusia cestovať do vzdialených obcí a miest, ale nech sa páči, príďte do Žarnovici, skutočne bude tu bohatý program. Toľko len, pán primátor, až doplňte. Ďakujem pekne. Ja sa pripájam k tej pozvánke. Každý nech si nájde v tom bohatom programe. Dokonca aj ten deň konkrétny nemusí, ale keď mu ostane trocha voľného času, iný deň, piatok alebo v nedeľu, nemusí to byť sobotu, nech sa páči, nech si vyberie. Budem veľmi rád, pretože to, čo tu povedal aj pán vedúci, to sa jednoducho pripravuje pre toto mesto, pre ľudí, ktorí tu žijú, pre firmy, ktoré tu pôsobia, aby taktiež mali trošku prehľad o tom, čím dokáže všetkým žiť aj naše mesto a naši obyvatelia. Takže prvý raz to je taká snaha sústrediť tieto aktivity do dní mesta, takže dúfam, že sa nám to vydarí. Počasie nám zatiaľ podľa prognózy hydrometeorologického ústavu nepraje, ale ja pevne verím, že sa to ešte zmení tieto dni a že to posledné, čo nám chýba, to pekné počasie nám dopraje. Takže nech sa páči. Zabudol som, predsa som vedel, že niečo zabudnem ešte v rámci toho, to je na 14.9. nedeľu a sú pripravené aj tie vyhliadkové lety v prípade priaznivého počasia s tým, že teda zo strany mesta bude zabezpečovaný prevoz a od 11. hodiny, aby to bolo, tak som zabudol ešte ospravedlňujem sa, ale skutočne je toho veľa. Takže. Pokiaľ si pamätám, tak malo by to byť od mestského úradu pre tých záujemcov, ktorí by mali, štartuje sa niekde v Horných Hamroch, na nejaké štartovacie dráhy, neviem presne, ale ten prevoz mesto zabezpečí pre tých záujemcov, ktorí by mali o tie vyhľadkové lety a mohli by vidieť stáčej perspektívy Žarnovice. Dobre, všetko? Dobre, poprosím vás, pokračujeme, sme v bode 15, bode rôzne. Pokiaľ nemáme do bodu rôzne už nič, prejdeme k ďalšiemu bodu, to sú interpelácie poslancov, poprosím vás, pokiaľ máme interpeláciu, alebo teda ste sa zverili v tom bode rôzne, ale nech sa páči, tak či tak sme v bode interpelácie, pokiaľ nie, nechám teda, prejdeme k ďalšiemu bodu, to je bod číslo 17, sú tu interpelácie občanov, máme tu aj občiansku verejnosť, pokiaľ by chcela využiť formu interpelácie, či už na zastupiteľstvo, alebo na mestský úrad, nech sa páči, máte slovo.
28, to je za kultúrnych domov Mitrovka, ale som na tej výrobáčky, už môžem. Nech sa páči. Pre našu Mitrovka už má 42 rokov a ide po predním chodní, to je v takom stave, že neviem sa tie chodní už aj na výrobi. Aj z druhej strany tej Mitrovky už katastrofálne ten chodní. Je to chodník, po ktorom chodia deti do školy, do mesta, do centra, lekárovi, najnovší do Teska. Je dovolené dobe, že sa pripraví aj tento chodník, ale chodník aj z druhej strany Mitrovky, nie na tento chodník, ale z opačnej strany Mitrovky, ktorý je tam praská. Za túto Mitrovku máme aj malé detské ihrisko, ktoré sme v roku 1972 svojpomocne a vlastne Zeda, ktorý bola keď bývalo, postaví si pre naše deti. Už tam žijeme tretia generácia deti, našich detí. A je to ihrisko v takom dezolátnom stave, že sa môže spôsobať úraz, ako sa tam deti hrajú. Už všetky sú vynovené tieto preliesky, hočky a čo ja niečo pocitím. Naše je také katastrofálne, že by sa nedalo pre toto plačo urobiť a nám to trošku tam obnoviť nejakú šúchalku alebo pofarbiť a ten polotor popraviť. Také no, nejaké úpravy. Prečo ja by som mala, že máme kontajnery na všetky tieto triedený odpad. Na plasti máme jeden kontajner. Ten kontajner nepostačí, že sa tam nemohol dať ešte na plasti ešte jeden. A to z dôvodu toho, že my sme centrálna ulica, zastanú tam každý deň 2-3 autá, vyhážu tam toľko tých fliaž, plné vrecia a už keď nemôžu, tak to položia vedľa toho, potom to deti kopú do toho a po celej ceste sa to rozťahuje. Preto ja neviem, čo z toho zažiť, ja, že každý padne do nejakej škody, do nejakej oblasti, kde by si mal ten svoj odpad dávať a my potom obyvateľa tieto výtoky nemáme si tie že to odpad dávať. Takže asi jeden rám sa dá ešte ten kontaner. No a ešte som potom dám úplne kolegyni tu, kde som chcela volať, čo hovorí pán poslade dohľadne tej cesty na Kalváriu, pripájam sa k tomu, má to učobne moje pani Černánska, ale to toľko. Ja len toľko, ďakujem. Ďakujem pekne. Tým požiadavkám, ktoré tu boli prednesené, musím povedať len toľko, že každý rok sa robí harmonogram oprav miestnych komunikácií a chodníkov, po prípade investícií nových, ktoré sa týka. Takže určite, že pani vedúca oddelenia výstavby, ale aj pani vedúca správy majetku si poznačia, že tento chodník musíme dať do harmonogramu oprav, samozrejme zmapovať ten stav, pretože my na tieto práce zo zákona musíme robiť verejné obstarávania a predmetom verejných obstarávaní sú aj konkrétne zadania. To znamená, že s takouto požiadavkou dnes, keď je firma, ktorá má zazmluvnený kontrakt, nie je možné. Bohužiaľ, ten zákon je taký, aký je, ja som ho nikdy neschvaloval v Národnej rade, že vy musíte dopredu zadanie zadať, s ktorým idete, ale my keď sme nedávali do toho zadania, do súťaže, tak teraz nie je možné nad rámec s tou firmou. Takže môžeme akceptovať túto požiadavku, pani vedúca jedna, druhá si to poznačí, bude to predmetom zadania, pokiaľ tam nie je havarijný stav. Havarijný stav sa dá riešiť uplatnením inštitútu vyhlásenia havarijného stavu. To sú trošku iné veci, ale tam treba zdôvodniť teda ten havarijný stav. Takže na margo toho chodníka nevidím nejaký problém, pokiaľ bude splňať tie kritériá prioritnej výspravy tých chodníkov, nevidím problém, aby mohol byť zaradený a bol predmetom zadania pri verejnom obstarávaní, ktoré robíme na práce, ktoré sa vykonávajú v meste v rozsahu objeme okolo 100 000 eur. Hej? Takže toto je jedna vec, ale určite oficiálne vám príde aj podľa zákona stanovená odpoveď, takže určite vám presne odpovieme tak, ako to zákon ukladá písomne. Potom, čo sa týka ihriska svojpomocného, tam je problém ten, že dnes tie ihriska, ktoré sa prevádzkujú a sú prevádzkované mestom, musia splňať tzv. Certifikáty. Nie je možné prevzať do majetku niečo, čo bolo svojpomocne vybudované a nesplňa žiadne kritériá, pretože na tieto verejné ihriska, verejne prístupné, sú zamerané orgány verejného zdravotníctva, kde pravidelne kontrolujú, včetne pieskovisk. Ale toto nikdy nebol oficiálne majetok mesta
a dnes zobrať niečo do majetku mesta, čo nesplňa základné normy, ktoré musia splňať takéto zariadenia, tak je problém. Potom je problém aj, aby sme oficiálne sa o to starali, pretože na súkromné ihrisko nepríde kontrola, ale na verejné ihrisko, správe majetku mesta, prídu všetky subjekty, ktoré majú na to oprávnenie. Tam je trošku problém s tým detským ihriskom. Či jednoducho to nezlikvidovať a štandardné nejaké 2-3 preliesky nevybudovať, alebo teda s novým certifikátom, ktorý spĺňa už dnešné technické normy, tam nenahradiť, to už je potom riešenie, ktoré si viem predstaviť ako riešenie, ktoré by spĺňalo všetky bežné štandardy a potom oficiálne my by sme ho mali aj ako investíciu. No, nahradiť. Ja hovorím, že nahradiť štandardnými prvkami. Samozrejme, ja tento návrh prednesem aj na komisii výstavby, aj na komisii správy majetku, aby sa k tomu vyjadrili, aby navrhli, lebo áno, aby sa tie finančné prostriedky dali tam teda do nových zariadení, ktoré skutočne už spĺňajú všetky normy a nebol by problém, lebo viete, dnes je už čas, keď sú mnohé deti poistené u komerčných poisťovní za veľmi veľké sumy a tam potom sa už znáša právna zodpovednosť toho, kto to prevádzkuje a kto je za to zodpovedný. Takže taktiež dobre, kontajnery preveríme, pokiaľ tá potreba sa tam skutočne javí, že umiestniť, tak umiestníme. To si myslím, že nie. To, ako s týmto vidím jednoducho najmenší problém, aby sme na tú vašu požiadavku veľmi rýchle zareagovali, pokiaľ sú tam tie separačné nádoby preplnené a už vlastne tým pádom ani neslúžia svojmu účelu. Dobre, ďakujem pekne. Sme v bode interpelácie občanov. Poprosím vás, pokiaľ má niekto... Nevidím, ospravedlňujem sa. Nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň, pozdravujem vaše zasadanie. Ja som hlavná Helena Černianská, bývam na ulici Kráľa Krála 42. A mala by som prakticky dva také body. Jeden sa týka ako občanka a sú to jedno prijazdová cesta ku garážam. Ohľadne tejto cesty už som prakticky za garážistou písala už niekoľko listov a bolo nám slúbené v roku 2009, že v ďalšom období bude tá cesta opravená. Ale bohužiaľ, dneska to nie je. Práši sa z toho, je tam veľmi nedobré a veľa vody nám tam vyčerujú. No a druhý bod je tá nešťastná cesta na Kalváriu. To ideme za zväz záhradkárov, je nás tu viacej, pretože toto sa nám ťahá naozaj už 4-5 rokov. Ja viem, je to problém. Bola som na katastri, boli sme na lese, písali sme na cirkev, na mestský úrad vyšlo niekoľko listov. Ja viem, že to je to veľký problém, ako tá cesta není vôbec zlegalizovaná. Je to na pozemku cirkvi, postavili ju lesy, čiže 30 cm patrí lesom, ostatný pozemok patrí cirkvi. My sme, keď sme zakladali zahradkárskú osadu, tak vtedy sme prakticky brigádnickou činnosťou pomáhali pri stavbe cintorína s tým, že sa teraz spraví táto cesta. Bolo to prakticky za súhlasu mesta, len nebolo to dotiahnuté do konca. A my teraz za to, že tu nie je zrekalizované, tak máme s tým veľké problémy. Nie je to len pre záhradkárov, tam chodí veľa ľudí. Vy ste tam určite boli pozrieť autami. Tam, keď ten kopec zarastie, čo jednoducho majiteľ sa nestará o to, aby kosil tú trávu, keď sa tá cesta zarastie z jednej strany, z druhej strany, tak sa nevyhnú dve auta. Keď máte vyhnúť ešte v ceste
diery, čo sú na ceste, a máte dávať pozor, aby ste si nedoškrebali auto, tak máte problém. My sme navrhovali, blízky, keď sme boli na jednaní, keď sme boli na lesoch, tak sme žiadali, aby jednoducho kópiu listu sme dali sem aj na mesto. Aby nás mesto zastúpilo v tom, že zvolá zástupcov cirkvi, lesov, mesto, nech dojdu k niečomu, nech spravia zámenu pozemku alebo niečo, aby sa tá cesta zlegalizovala a aby sme jednoducho sa vyhli týmto problémom. Čo sa týka ešte toho kosenia po tých bokoch, to ako náhle to zarastie, tak zase s tým máte malé mesto problém, pretože inde sa nevieme obrátiť len na mesto, lebo vlastník jednoducho o to nezáujem nemá. Ďakujem te všetko. Ďakujem pekne. Ako veľmi, veľmi ťažko je odpovedať, nechcem odpovedať na to, pretože vy ste už vlastne povedala, že ten problém je veľmi, veľmi zložitý a mesto nie je len vedenie mesta, ale mesto je aj zastupiteľstvo, ktoré jediné je kompetentné rozhodnúť, či majetkoprávne môžeme vysporiadať, alebo je záujem vysporiadať, pretože každý jeden z voľných poslancov má mandát vo svojom volebnom obvode, kde taktiež jednoducho je na neho množstvo požiadavek, aby takéto veci sa realizovali zo strany mesta. A vždy o tom rozhoduje tento kolektívny orgán. Takže skutočne je to veľmi, veľmi zložitá záležitosť a ja mám pocit, že ako keby sa to stále jedným smerom uberal, tento problém, ktorý tu je, a nemyslím si, že jediný my môžeme toto riešiť. Ale nebránim sa tomu, ako bola aj vaša požiadavka, zvolať takéto stretnutie zástupcov obce Zahradkárskej, zástupcov Farského úradu, zástupcov štátnych lesov alebo odštepného lesného závodu, ktorého sa to týkalo, ktorých ste tiež oslovili, a samozrejme aj zo strany mesta, a hľadať možno nejaké spoločné riešenie pri tomto probléme, ktorý ste tu spomínala. Toto si myslím, že bez priameho rokovania týchto zainteresovaných subjektov, ako som hovoril, zo zastrešení mesta, odštepného lesného závodu, farského spoločenstva a vás ako záhradkárskej komunity, jedine tak by sme vedeli nájsť nejaké riešenia, neviem, či zrovna toho typu, ako vy ste hovorili, ale také riešenia, aby neboli neustále problémy s príjazdom a s prístupom k tejto záhradkárskej osade, tak aby sme neporušili platnú legislatívu zo strany verejných subjektov a našli sme nejaké spoločné riešenia alebo dobré riešenie pri tomto probléme, ktorý tu bol vami prednesený. Určite písomne vám príde odpoveď a medzi tým ja sa budem snažiť už osloviť tieto jednotlivé inštitúcie na potenciálne rokovanie, aby sme eventuálne mohli aj do budúceho roku pripraviť nejaké technické riešenia, ktoré možno budú charakteru, že si bude vyžadovať vhodné poveternostné podmienky, vhodné počasie alebo podobne. Jednoducho, aby sa veci dali robiť v období, kedy to má zmysel. Dobre, z mojej strany všetko. Nech sa páči ešte pán Sová, nech sa páči. Ešte takú maličko, kde som chcel podotknúť, že my sme ochotní brigádnickou činnosťou nejakou, že prispieť tomu, aby ste vedeli, keď budete jednať, že teda tá síla fyzická tam môže nastúpiť, čo my môžeme spraviť preto, takže sme ochotní zorganizovať a pomôcť tomu. Ak budete jednať, tak aby ste vedeli, že teda u nás to nebude. Budete prítomní pri tom jednaní, určite teda vaša organizácia. Nech sa páči. Je veľmi pokročený čas, preto sa ani predstavovať nebudem, poviem len v rýchlosti. Slovenské poliekadlo hovorí, ak sa niečo trápi, treba hľadať riešenie. A to riešenie je klopanie na dvere. Chcem uviesť konkrétny prípad. My už viac ako 3 roky sme klopali na dvere ohľadne výsprávky cesty našej, kde sa po spadnutí dažďa dalo k susedom prejsť s gumenými čižmami, takže ste ich doprevadili a tak ďalej.
nebolo dostatok peňazí, ale po tých viac ako 3 rokov sa riešenie našlo. Vďaka patrí pán primátor tebe, že si tie prostriedky našiel aj inžinierke Staňovej, vedúcej odboru výstavbu investícií a rozvoja, pretože ona dozerala na tú časť a dnes už môžeme kľudne povedať, boli tam všelijaké, tí, čo najviac to potrebovali, rebelovali, hovorili, že to nebude dobré riešenie, že voda proti prúdu nepôjde a vidíte, dalo sa. Dokonca bola to správna firma, zozvolená, povedala, áno, na všetko sa riešenie na, je, len nás treba nechať. No, pokiaľ sa týka, prosím, z tejto veci nebudem ďalej rozvádzať, ale druhú vec, ak z monitorovacieho hľadiska, čo medzi ľuďmi je veľmi aktuálne, každý sa pýta, chcú vedieť kandidátov na či sú už nejak zosumarizovaní alebo nie, pretože jednak majú pripomienky takéto. Pán primátor si je, že to nie je v tvojej kompetencii, ale dá sa považovať. Či by sa nedala urobiť forma seba zhodnotenia poslanca za to príslušné obdobie a zároveň vytýčenie cieľov, aby sa mohol o 4 roky skontrolovať, či to urobí. Pretože inak niektorí poslanci to robia, konkrétne uvádzajú pán Píč, čo bol predseda okresného výboru ešte HZDS, ten na 4 stranách novín to pekne rozviedol, nemusí to byť slovite, ale tu, pokiaľ ja chodím na tieto zasadnutia, vidím a kritizujú to, že tam sa len povie niečo, ale nedovedie sa, toto som chcel, takto som pomohol. Nemusia to byť detailné veci, ale hrubé rysy, na ktorých sa človek zameriaval. No a prosím vás pekne ešte jednu krátku pripomienku. Je dobré, že sa hľadajú pracovné príležitosti. Firma Neumann robí ďalšie výstavby objektov a hľadá ďalšiu robotu pre ľudí, teda bude tu. Ale neviem, či ste dokonale zvážili, alebo či bola riešená otázka toho znečisťovania. To je rok, hádam, 5. alebo 6., ktorý sa klope. My už pomaly budeme musieť odmietnúť platiť dane za za trvalý trávnatý porast. Pretože tú trávu a listie nám ani sliepky, ani žiadne nechce. To je všetko napadnuté, jo. Takou sadzou, popolčekom, neviem, či je to od Erichmana. A keď ešte teraz príde tento Neumann, neviem, akú výrobu bude mať, takže potom sa nám ľudia nebudú hrnúť ten... Ja neviem, či je to určitý pás, lebo keby sa to dalo osledovať v jedných intervaloch, to je, susedia ďalší o 10 metrov to už nemajú, či to nejak tienia domy alebo niečo podobného, ale fakt to je... Dneska tam trvalý krávny porast je 0 a nemôžeme na to nič využiť, to znamená záhradky, ako mali voľakedy konkurenciu a chceli ich ľudia obrábať, dneska to každý nechala za raz. Takže pre krátko času ja som mal to trošku z viacej prispôsobené, ešte chcem pripomenúť jednu záležitosť, že hľadáme kvalitu, ale veľmi jasne sa nám prejavila kvalita technických služieb SROčky, ak prejdete ulicou Májovou, tí tak pedantne upravili tie povrchy, že tam tie zárezy vôbec nevidno. Napríklad tu v našej ulici sa muselo rezať, ale oni, kde boli vodovodné prípojky, alebo záchodové prípojky, alebo elektrické, čo išlo cez cestu, to je spravené, klobúk dole, všetká čest, tlmočte ľuďom, ktorí to robili, vďaka. To je všetko. Ďakujem pekne. Poprosím pani Černianska. Ja som chcela opýtať na tú cestu k tým garážam, ste mi neodpovedali. To bol ten prvý bod na ulici Braňa Krála, v tej trafostanici. My máme takto, pardon, ja sa, viete, lebo interpelácie, nie je to hneď priama konfrontácia, keď položíte otázku, tam je zákonom stanovené písomnou formou odpoveda do 30 dní, ale čo budem vedieť, odpoviem, ja sa tomu nebránim, aby ste nemuseli čakať až na tú odpoveď, ale odpoviem. Preto sa to nerealizovalo, pretože komisiou výstavby táto lokalita bola vytipovaná na ďalšiu zástavbu garáži.
nakoľko táto zástavba sa nerealizovala zatiaľ ani v jednom prípade, ani v lokalite pri Cintoríne, tak by bolo nelogické upravovať povrch, keď budú tam prebiehať stavebné práce. Preto s týmito úpravami terénu sa tam nepočítalo, pretože v tomto roku sa počítalo, že vybraté lokality budú akceptované žiadateľmi o odkúpenie týchto hromadne vystavaných garáží. Preto toto celé zdržanie bolo. Nakoniec skončila jedna lokalita, nebola vybratá ani druhá, v tretej sa rokovalo s potenciálnym dodávateľom, s potenciálnymi záujemcami. Vzhľadom na to, že bolo nadpolovičný záujem týchto žiadateľov o tieto stavby, tak sa zatiaľ nezrealizovala ani táto stavba. To znamená, že tieto lokality sú vytipované, nikto ich nezrušil, pokiaľ nebudú zrealizované, my to už ovplyvniť nemôžeme. Ale tá požiadavka zo strany občanov bola na takéto miesta, na výstavbu garáži, chceli si ich odkúpiť do vlastníctva, bohužiaľ v podpisu bolo ochotné pristúpiť menej ako polovica, aj to len v jednej lokalite z vytipovaných troch lokalit. Preto táto úprava sa tam nerobila, pokiaľ teda sa očakávalo, že toto územie bude takto využité. V ďalších rokoch určite túto požiadavku budeme mať na zreteli. Pani vedúca, takisto poznačte si to do ďalšieho harmonogramu. Myslím si, že pokiaľ táto lokalita nebola úspešná u záujemcov, nebude potrebné s ňou ďalej počítať a môžeme počítať akurát s takouto úpravou, o ktorej sme sa tu rozprávali. Takže, ale toto každopádne vám príde aj písomne, lebo taká je dikcia zákona. Ja zareagujem na to, čo ešte povedal pán Krajčov. Áno, nie je to mojej kompetencii. Jediný, kto má kompetenciu, je volič pri hodnotení odpočtu volebného programu alebo úspešnosti tým, že buď znovu podporí toho kandidáta, alebo si vyberie iného. To v skutočnosti ani mne nenáleží, ja nemôžem hodnotiť ani jedného poslanca, tak ako nemôžu ani poslanci hodnotiť mňa, tam je vždy rozhodujúci ten najvyšší a to je ten volič a voľba. Takže beriem ako možno nejaké kritérium pre výber potenciálnych uchádzačov, verejného činiteľa. A čo sa týka tej kvality toho územia, no určite budeme sa snažiť teda osloviť inštitúcie, ktoré budú vedieť možno určiť pôvodcu takéhoto znehodnotenia, pokiaľ to bude možné na základe nejakých odumretých rastlín, ja neviem, či sa obrátime na výskumný ústav alebo na ako, ale myslím si, že tieto spôsoby sa budeme snažiť nájsť a v písomnej odpovedi to bude určite zverejnené, na čo prídeme a akým spôsobom by sme sa snažili postupovať, kto je teda pôvodca a či ten stav sa dá tam riešiť toho ničenia tej vegetácie alebo nie. Dobre, poprosím vás, sme ešte v bode interpelácie, pokiaľ niekto má pocit, že chce využiť ten priestor a prítomnosť, pokiaľ nie, tým, ktorí predniesli svoje interpelácie, to som už povedal, budeme odpovedať tak, ako je zákonom uložená táto povinnosť a tie riešenia, ktoré som vedel hneď teraz odpovedať, tak som sa snažil naznačiť, že budeme akceptovať. Sme v bode 18. Chcem vám poďakovať všetkým, aj občianskej verejnosti, ktorá sa dostavila na dnešné zastupiteľstvo. Chcem ich ubezpečiť, čo bude v našich silách, vyriešime ešte v tomto roku. A vám ostatným všetkým za aktívny prístup pri dnešnom rokovaní. Poprosím vás, páni poslanci, toto už je neoficiálna časť, pretože jeden kolega absolvoval jednu životne dôležitú udalosť, takže poprosím vás, páni poslanci,